Zdraví, moje jméno je Ježko a vítám vás při také hře, volá se Bomba Friends a budem to hrát, nejda, to jsem spustil Castle Clash, to jsem nechcel, no ale budeme vlastně Bomba Friends hrát na mobile, takže a spouštím Bomba Friends. Bomba Friends je hra, kde musíte bombu vybombit toho druhého. Já vám to aj ukážem. Je to celkom sranda, baví to, na to začalo baviť, ono to najskôr vypadá ako naozaj, ako je to prosto, to je dobrú reklamu, ktorú si dáme preč, lebo nechceme. A dáme si, ja si dám asi, zvuk, alebo nedám. Dám, a tuto máte vlastne multiplayer, alebo single player, my si dáme multiplayer. Alebo dáme si single player. Dáme si... ukážem vám... Čo je to turnaj? Pardon. Dáme si single player. A dáme si tréning. Ja keďže to nehrám ešte úplne dobre, tak si dám trošičku... dobre. Ja si dám teraz easy obťažnosť, pretože ja to ešte až tak moc dobre neviem. Ale ukážem vám to. Začneme s klasickou. Tak dám si to na easy, lebo ja to fakt, keď som hral na hardku, tak to vybuchnem hneď. Vlastne tu, ide tu o to, že musíte sa prebúrať tomu druhému. A musíte ho, no musíte ho proste nejak obklúčiť. A kebyže náhodou stojím takto a tam bomba vybuchne, tak ma to proste, tak proste vybuchnem aj ja. A vlastne môžem potom iba strašiť ako taký duch, ktorého si potom tiež ukážeme. Tak, a teraz mám TNT, a teraz napríklad takto mu dám, ne, a teraz sme sa tam zakýlili obidvaja, vidíte to, som tam aj ja, aj on, a vlastne vidíte, že teraz sme ako, obidvaja sme duchovia. To, a duch môže robiť to, že tak tam prídem tomu slovimu, a vidíte, že som ho nakazil. A keď ho nakazíte, tak napríklad on môže, vidíte, že on ani nechce a pokladá za sebou bomby. To má takú nákazu. Potom je tam také, že je úplne super rýchly, čo som mu dal teraz. Keď sa pohne, tak to uvidíte. Dúfam, že sa pohne. Vidíte to? Super, on je teraz super rýchly. A to je, ako niekedy je to dobré a niekedy je to úplne blbé, pretože môžete akurát skočiť do tej strely a to není moc dobré. A ja dám speed, aby sme to úplne nečakali. A je to vlastne limitový čas a vidíte, že Doggy Bowl vyhral. Teda si dáme rewards, a tu môžete dávať nejaké tie tabulky, ja dám teraz nejakú, keďže som nedal. Dám teda reward, to zatancujem si. A teraz vlastne musíte svoje územie takto nafarbiť. A vlastne ten, kto bude mať najviac farieb, takto ako označených, tak ten vyhráva ako psíci, ako psíci. Vidíte? A dobijam sa na jeho polku a dávam mu tam krásny dáček a to je takéto, že to letí. A pôjdete na jeho polku. Teraz mu tam dávam toto a dobývam si jeho územie a už má 16%. Mám najviac a mám 22. Tak, teraz sa musím schovať sem, pretože tá bomba by vybuchla a zabila by ma. Teraz to dám sem a teraz je takto obklúčený, ale hneď tady môže vysť. A mám 27% a ten slovy nemá nič, ale teraz mi ukradol volačo a hneď... No a tam je plus bomba a keď zoberete tú plus bombu, tak ako by ste mali ďalšie. Áno, vidíte, teraz som položil dve. To ináč nemáte. Teraz dávam TNT a teraz úplne takto vybuchlo. A mám tu ďalšie bomby, má tu veľa bomb, veľmi veľa bomb a všetko to napustíme sem. Tak, to sme tam napustili a toto dúfam, že vybuchne. A mám 50% a vlastne polka je obsadená iba mňou. Vidíte, máme nové víťazstvo. Teraz znajeme týmy. 2 versus 2. Ja som s tým Doggy... Nie. Biggy Troll. A ja som ten hore a ja som proti Doggy Botovi a Slovi. No. Takže hráme v týmoch. Musí aspoň jeden z týmu prežiť, aby ten tým, napríklad jedna, kde som ja, prežil. Musí aspoň jeden. Keď neprežije ani ten jeden, tak vyhral ten druhý. A môže sa stať, že sa odbuchnú mu obi dvaja a potom bude ty ako remíza. To sa tiež už nestalo. Toto tau, že tancujete, vidíte to, a napríklad ja dám teraz hold a tancujem, vidíte, a tak, jejda, ja som sa obklúčil, no a to znamená, že som zase vybuchol. A teraz vlastne iba henten, ten Biggie Troll, tak ten vlastne
odbuchlo hento Slovyho a ešte to môže vyhrať. Ja teraz dávam tomuto Doggebotovi nejaké tie zlé veci, aby bol omračený a henten Bigitrov, čo je v mojom týme, aby mohol ľahšie vyhrať. V tohto týmu je dobré to, že sa môžete spoliehať niekedy na toho druhého. Ja dám teraz speed up a takto to uvidíme rýchlejšie. Ale stane sa možno, že out of time, to znamená, že počase. Sice on henta bomba vybuchla, ale už počase. Ja by som si dal ešte jednu hru z farieb. Tej ma bavia asi najviac. A teraz to chcem vyhrať. Farby som vyhral, takže dúfam, že to vyhrám aj teraz. Tak, poberiem bomby. A dám to sem. Tak, ešte jednu sem. A teraz vlastne vidíte, že jeho to zakýlilo úplne a teraz aj mňa, lebo som tam skočil. A on mi chce ukradnúť moje bomby, čo mu nedovolím, ale jednu mi už majzol. A dám trebaž tú bombu sem. Tak. A teraz dám sem bomby a zabijeme to, pretože som bol v tých bombách. Ešte 39 sekúnd, to znamená, že ešte chvíľačku. A teraz mi ukladol moje stené územie, takže si ho musím zobrať naspäť, aby buchol. On má 31 a ja mám 16%, to znamená, že mám ani nie, no mám trochu nad polovicou, takže musím to rýchlo dohnať. Moje bomby vybuchli, takže má 44. Ide to, vlastne takto sa, ono stačí, aby ste dali 5 bomb, keď máte 0 a potom máte možno aj najviac. A teraz ma hento zakýli a mám najviac 5% a mám skoro 40 a keď táto bomba vybuchne, tak bude mať aj, možno aj mám, bude mať 40. A vidíte, má 44. Super. Takže, ďalšia reklama. Ja by som toto už asi ukončil. Chcel som vám iba ukázať túto hru. Nie, chcem niečo zreklamovať. Pozor. Chcel som vám ukázať iba túto hru. Myslím, že je celkom sranda. Keď sa vám to páčilo, tak môžem na to ďalšie. Takže ak sa vám tento diel páčil, môžete dať like, môžete dislike, pozrieť sa na iné videa. A čaute.